Malé zaváňa aj na béčkách, verím, že voda im zatiaľ vytečie, ale veľmi šikovne to spravili. Mašina už tlačila nejaký divný zvuk to má. Verím, že všetko v poriadku, no a počkáme si na zostrek. Naľavo už máme vodu, pravo je zostrek a na ľavo máme ten lepší čas 26.77.